Začni. No, už sme tu zase? Áno. No, je ty, ne? Ne. Ja? S Libincov. Ne. Ne, ja proti tebe, ne. Tak čo? Ja som išiel, ako som teraz myslel. Ty, Dominik. No, čo? Neviem. Patrick, ješ zas? Neviem. Paku neviem. Čo robíš? Žaj, nie! Ježka je. Patrick, Dominik najlepší. Juj. A ja si Dugo, tieniš mi tu vypad. Tiením. Zober si zúra. Hej, zapneme tu, ne? Ale tak sa... Stopni. Tak zdraví. Mám plenku. Ne. Čo máš? Plenku. A že to je mydlo. Tak to mydli. Kde si jen túto odpornú vec? Ja sa bojím. Sice nevieme to stále odložiť. Ešte máme tam... Možno to bude vidieť? Máme tam ešte toľko to... Dokopy pije. Budem strihať 4 roky. 12. Darite. No, kde si to bere Patrik? No, za to vystrihnem, neboj sa. Je zelená. Limetka Limetka tráva. Žuvačka. Čo? Žuvačku mám. Hej, to je žuvačka versus Limetka. niečo. Idem? Dostali ten posledné. Dúfam, že nebude mať zvratky. Nemám. Pojďte. Dúfaš a potom nám žuvačku. A to dobré. Má tu Apple žuvačku. Apple Pen. Dobre, dojde. Bordáč. Hugo. Ja som si bral, pred chvíľou som mal limetku. Ide. Budeme si tak ostriedať, no. No. To je... Ne, naraz. Viem. Teraz tako vyberem. Jaj. Ne, to testuje dvojnásobne nechutne. No. Ktorá bude takto? Ktorá bude takto, tak tu zberem. Ale ešte to zblokčí. Nepozeraj. Ježiš! Ty máš vrátky? Ne, daj to Kaji, ona nemala. Nechcem. Áno. A potom vrátime, my to nejeme. Ja to nechcem. Tak to dám. Bude pomaranč. Fuj, ty už si to rozžúval. Ne, Dominik, to už toho je. Blbec, ty si nechal zbrať. Mne to nežul. Paťo, ty si nežul 2, 3. Ja som vyžul. Hej, lenže on iba tak zakusol. Jaj. Áno, ale to bolo tutti frutti a... Ideš. Ne, počkaj. Nechcem si vrátiť. Fuj, nie je zlé. Ja viem, nebudem mi raz pomaranč. Vypýtal. Ja som mal pomaranč. A poďte. Ola, mám niečo zelené. Neviem. Ja mám niečo zelené. Čo to je? Čo to je? No, čo to je? Toto je žuvačka. Dobre, ja sa pýtam, že čo je toto. Ja to žuvačka. Apple alebo ne, kiwi alebo neviem čo. Ňam ty kokos. Prvé som skoro hýbal. No dobre. Ja som mal bývanicu. Druhýkrát. Prvé som mal pomeranč a potom som mal bývanicu. Neviem, chutí to odporne, ale je to ako lát. No fuj. Cítimka je už tuto. Toto tu. Bože mejka. Som to uzrel. Ja chcem tuto. Ja potom ešte sa bojím, že tam je ešte pasta, alebo to štíplavá. To je chutné. Fuj, toto je nechutné. Není veľa. A dá to štípe. To štípe. Ok, ideš.
Ty ideš. Ty ideš. Tak to je trošku Poľko ideš ty. Nie, ja som bol pred ním. Ježiš, zase teda. Áno. Koľko je to? 4. No, 4, 6, len 5. A čo? Žuvačka, alebo neviem čo. To bola tá žvejka, ale Ja som to druhé odporné, ti poviem. Veď ja som mal teraz žvejku z toho. No? Možno budeš mať... Možno budem mať žuvačku. Žvejka? Žvejka. Ty kokos. Čo? Není to žuvačka. Ja som teraz mal jahodovú žuvačku. Není to žuvačka. Tebe chutí to odporné? No veď není to žuvačka. A tebe to chutí to odpornosť? Asi áno. No asi nemá oné. Hej, to je dobré. Ale ty nemáš chuťové poháriky. Nie, to je kulové. Ty kokos Dominik mal si jedať cez vrátky, to by ani Okej. nevedela. Čo je to? Nezajímá odpornosť, to nechcem toto. No, ale na toto som ešte nemal. Ja som to mal. Tak, Ja som to mal. počkaj, kiwi alebo proste nejaká... Vanilka. Nejaká neviem čo. Fuj. Kačo mi ruky. Ja idem A ja si umiem. Ja idem parkour. Dobre. Kiwi? Kiwi, ale mne nechutí kiwi. Mne kiwi tiež nechutí. Ideš? Ideš. Jaj, kiwi. Dve plenky s ľudom. Jaj. Kokona. Čo máš? Kokona za plienka. Kokos. Podľa mňa je horší kokos. Ok, idem. Plienka podľa mňa lepšie. Aj podľa mňa, ja som to jednou povedal, kokosom teraz. Plienka je ničo. Tak čo je to biele? Kokos. Ne, ja to mám žlté. Jo, vajíčko a... Vajco alebo... Čo? Neviem. Čo tam je? Vajco. Tebe to chutí? Ježiš. A Dominik, však ja som zlotou polovičku tých zvratkov. Takže vyber si, ako chceš. Ne, tak... Ja ich na nebudú. Ne, veď ty si teraz ne. Počkaj. Teraz ide ide on. Dobre. On ide teraz. Ja viem, čo si mi dal. A to si zdežer. A toto bude asi posledné. Kokos. Posledné. Ne, fuj, plienka. Na kiwi. A nevadí, dobrá bola. Nie, ja kiwi nemám rád. No, tak choďte preč. Je to No, tak koniec. toto bolo na záver všetko. To je všetko. No tak to bolo teda odporné. Pretože To bude som koniec bol- tejto série Jelly Beansov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like. A mňa nechcem trápiť, akože samozrejme. Áno, a sledujte nás aj na budúce a my sa vidíme v ďalšieho videa. Čau! Čaute. Počkej.